Čaute, ja vás vítam pri novom videu. Otvoríme si 4 balíčky 365 Adrenalin 2025. Môžeme ísť na to. Takže čaute, ideme na prvý balíček. Uvidíme, čo tu budeme mať. Kondogobia. Rising Star. Počkajte, ono to zaostruje vzadu. No to je jedno. Babady. Havertz. Kaptajn Ter Stegen. Junior. A Trent Alexander-Arnold. Ja by som sa vás chcel spýtať, že či by ste chceli takéto openingy balíčkov, ako máme teraz, ako Pokémony, futbalové kartičky a takto, alebo či by ste radšej chceli ako hranie hier ako Brawl Stars, Roblox, Minecraft a tak. Toto by som sa vás chcel spýtať. Lebo mne je to jedno, je to len na vás budúcnosť kanála. Napíšte mi do komentov, že či radšej hry by ste chceli, aby som hrával, alebo otváral kartičky. Dominator Martinez a Fans Favorite Kim. Ďalší balíček. A ešte mi do komentov napíšte, že aký je váš obľúbený Golden Baller. Pardon. Ešte mi do komentov napíšte, že aký je váš obľúbený Golden Baller z tejto edície. Ja vám hneď ukážem, čo to je. Toto je Golden Baller. Ja som nevedel, že ho tu máme. Chcel som si ho ísť zobrať. Ale toto je Golden Baller. Je tu napríklad Saka, Barella, Haaland, všelijaký. Tak napíšte mi do komentov, že ktorý je váš obľúbený. Takýto Golden Baller. Musiala, Fans Favorite, Boniface a Elientro. Takže, ja si dám tohto Saka do slivu, počkajte chvíľinku. Kde tu máme slívík? Dobre, už je tu o slíviku, pekne si ho sem dám. Môžeme ísť na posledný balíček z dnešnej otváračky. Tak, poďme na to. Rising Star. Pavlovič. Tchouaméni z Realu Madrid. Titan Cisse. Fans Favorite Griezmann. Pardon. Zase sa mi toto stalo. Fans Favorite Griezmann. Rodri. A posledná kartička Simon. Takže v tomto dnešnom openingu najlepšie kartičky dve. Tuto. Legend Buffon a Golden Baller Bukayo Saka. A ešte mi napíšte, že či by ste chceli radšej otváranie Pokémonov, futbalových kariet alebo tak ďalej, alebo hranie hier ako Minecraft, Roblox alebo Brawl Stars. Tak čau.